Pokus číslo 2. Neviem, čo sa stalo, či vapruje internet, alebo niečo v tom štýle, neviem. Ježiš. Počkaj. Tak, tak to lepšie. No, takže dnes som sa od rana chystala, že natočím videjko, alebo teda taký verejný videonávod, ale nejak mi to nevydalo, bolo moc teplo. A urobila som už nové veci, aj do e-shopu som vložila nové položky. Vy všetci, ktorí ste v mini kurze pletenia košikov z Pedigu, tak som vám dala aj nové možnosti, aby ste si mohli kúpiť úplne nové štartpaky s tou ručkou v strede. No a volám sa Katarína Amita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z Pedigu. To je pre vás všetkých, ktorí ma ešte nepoznáte. Vy, ktorí ma poznáte, tak ešte viete, že mám prezývku Rybiška. No a čo už tu mám v ruke? Takže, prvý kúsok, druhý kúsok. Takže dva kúsok i. Teraz tie dva kúsoky. Zdvihnem im sem, moment. Kameru, pretože nemám kameramana, mám len statív. A neviem to nasmerovať na seba, ale teraz to ukážem, že ako to vyzerá teraz. Babi, vy, ktoré ste to pýtali už dlhšie, tak teraz máte ten deň, že už je to hotové. A už aj prišla objednávočka, ďakujem za ňu. No a teraz to tam zapichnem. Počkaj. Ja to tam zapichnem na kolene. A potom to... Počkaj. Tak to radšej to na stole zapichnem. A hneď vám to ukážem. No poď. Nechce mi to ísť. Teraz to bolo zmontované. A teraz to tam neviem za... A už to je. A teraz vám to ukážem celé. Takže... Tra-da-da, tra-da-da, tra-kuk, tra-la-la, tra-la-la, kuk. A takto. Takže nosič. Celý veľký hrubý, obrovský, je hotový. Márii ručkovej zamávame. No, takže vy všetci, ktorí ste v skupine Pediga kurzy s Rybiškou, hodím vám tam hneď teraz aj link do e-shopu. A vy všetci, ktorí ešte nie ste v skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, tak sa na vás teším, že sa tam prihlásite. Máte tam pripravený link na minikurs Kľúč do sveta Pedigu zdarma, ktorý trvá 5 dní. A šidlo! Prestan si brúsi pazuriky na sedačke. A čo by som ešte dodala? No, už je večer, idem spať. Prajem vám krásny deň, krásny večer. A už len starý pozdrav do pletenia a do nosičovania. Čaute.